Čorná Poruba, 28. kolo, 6. ligy Sever Západoslovenského futbalového zväzu. Číslo 1 Jakub Marienka, 13, hostujúci kapitán číslo 13 Boris Flajš, 17 Patrik Kešák, 15 Radovan Stále. Ja budem jenom si zostaviť, nehlasím volali. Jaké číslo? Poďte Poruba, poďte chlapci! Poď! Poď dovnútra! Čekaj! Uda, poď pripasiť! A čo pôjde? Ako je dome? Nechcú tam podatrývať dali. Ola, dobra, opadaš. Nevedia, čo sa tu... Výborne, Filip! Už si prvá! Radši do prvého musíte schalani. Rýchlo, čo sa má? Chalanom ďakujem za predvedený výkon, na to, že nám proti minulým zápasom chýbali traja kľúčoví hráči z základnej zostavy, či je to Matúš pre chorobu dnes nebol, Paťo vykartovaný, Dano bohužiaľ zranený. Chalani dali maximum, opäť už neviem ani koľkatý je to zápas, že prehráme o gól. A
musíme nejakým spôsobom dobojovať tie 2 kola. Verím tomu, že získame ešte nejaké potrebné body na to, aby sme mali 100% istotu, že neskončíme poslední a že by sme nevypadli. A hovorím, no, musíme spraviť preto ešte maximum, čo sa dá a uvidíme, čo potom v nasledujúcej sezóne. Budú musieť prísť zásadné zmeny, pokiaľ budeme chcieť tejto súťaži zostať. Takže uvidíme. Snad to už nejakým spôsobom dohráme a udržíme sa v tej 6. lige.